see clearly now the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind. It's gonna be a bright, sunshiny day. Think I can make it now the pain is gone. All of the bad feelings have disappeared. Here is the rainbow I've been praying for. It's gonna be a bright, sunshiny day. Bright, bright, sunshiny day. Look all around, there's nothing but blue skies. Look straight ahead, nothing but blue skies. Tak, a je to tu. Partia slotov a celý Nový Zéland pred nami. Vy jste orkové, nebo? Dolů, když se podíváte, tak tam je řeka a ta vede do Queenstownu. Tam jsme přistáli předevčírem. Nacházíme se na Novém Zélandu, kde Peťa Jacksonovi natáčel svou filmovou trilogii Pán prstenů. A teď jsme zrovna na místě na nějakým hille s jelenama, kde se točila scéna, víc scén, jak nějací ty vlkodlaci zaútočili na toho Froda a ten spol. Nie na Froda, na skupinu Gimli, Legolas a Aragorn. A my sa teraz vydávame ďalej do oblasti Fjordland. Tam nemusíme ísť. Že vraj to má pripomínať Norsko. Akurát teda s dažďovým pralesom. To som teda ešte v živote fakt nevidel.
krásneho výletu na Key Summit sa presúvame na Milford Sound, kde absolvujeme 2-hodinovú plavbu, pretože na pešo to nikam nejde. Wow. Aha, tam je malý vodopád, ktorý mizne. Takže vítajte u úvodného dielu. Varíme na Zélande s Kivim. Ten tu behal pred chvíľkou. Zoznamujeme sa tady s krásnou trúbou. To je novozélandský vynález. Nová. Fungujúca. Neskoupená, fungujúca. Ja vařím. Necháme vyredukovať. Si to kiwi? No, a z tohto našťastie ešte stále pobehujúceho kiwi sa nakoniec vyklula Veka, čo je preinteligentná novozélandská slepica kradnúca rôzne veci, ktorá nás prevádzala ešte mnoho kilometrov po Zélande. Náš ďalší cieľ? Aoraki. Najvyššia hora Nového Zélandu, známejšia tiež ako Mount Cook. Mimochodem, jdou se vůbec tu leni? Lovijou se? Určite. V jednom dokumente, čo sme videli o Grónsku, tak tam všetko jedia z tulenu, dokonca aj oči. No tak jo, ty vole. Tu leni sádilko. Tuleň. Ploutvička. Práve sa plavíme z južného ostrova na severný. Nalodili sme sa v Pictonu a budeme vychádzať vo Wellingtonu. Čo sa ti najviac páčilo na južnom ostrove? Najviac sa mi páčili hory, samozrejme. Ale hlavne tie ľadovcové údolia, pretože tam boli dlhé pláne, obrovské lúky so žltou trávou a hneď z nich vyrastali obrovské hory, čo bolo pre mňa úplne fascinujúce a krásne. Na jednej strane boli hory, zasnežené vrcholky a hneď na druhej strane bol hneď dažďový les, ktorý mal v sebe ukrytý ľadovec. Kto by povedal, že ľadovec bude v dažďovom lese. Takže samé krásy prírodné. Nás čeká ještě severní ostrov, který určitě nebude o moc méně krásnější, takže ještě máme hodně co před sebou vidět. Bežne sa nevraciam do
oblasti, kde som už raz cestovala, ale asi s Novým Zélandom spravím výnimku a konkrétne s Južným ostrovom. Rivendell ako filmová lokalita sú v skutočnosti mnohé miesta roztrúsené po celom Zélande. A vraj každý Novozélanďan pozná niekoho, kto pracoval na Pánovi prsteňov. A po omrknutí zbytkov elfskej kultúry nás čaká vraj ten najkrajší prechod na Severnom ostrove. Ale predtým ideme na výlet za poriadnou sopkou 6 km po schodoch hore a dolu. Šlapanie v pralese je oveľa náročnejšie, ako by si jeden bol myslel. Hore sa to však už dá. Celé to vyzeralo tak trochu, ako keby niekto umiestnil schody do goblinieho lesa. Ráno bolo náročné, pretože som sa zobudila, ale to už bol 5. krát, čo som sa zobudila, lebo prvé 4 razy som sa zobudila od zimy. A to, že je tma, tak som si potvrdila, keď som otvorila stan. Ako aj vnútri bola v stane tma, ale bola aj vonku. Prišli sme na miesto 5 minút pred plánovaným časom a nikto tam nebol. Potom prešlo 10 minút a stále tam nikto nebol. A našťastie potom prišli nejakí iní kempery, ktorí sa mali k nám pridať a ten rozvoz tam stále nebol. Ale keď už prišiel, tak to bol ten moment, keď som pochopila, že už vtedy ma bolia nohy v tých topánkach. Ale prišli sme na miesto a vtedy som vlastne pochopila, že to bude úplne brutálne, lebo oni vedia, prečo nás o 6:20 naberajú. Lebo sme tam boli na východ slnka, kedy je úplne nádherne krásne a není ani jeden oblačík na nebi. A vlastne po prechode cez tú bránu sme mali úplne krásny pohľad na to, ako zozadu vychádza slnko a celý Mount Doom z Pána prsteňov. Celú tú sopku vlastne zozadu osvietili slnko a spredu je vidno iba obrysy, čo bolo úplne nádherné. A keď sme začali ten trek, tak po prvej pol hodine, keď už trochu bolo vidno, tak mi prešli po tele prvé zimomriavky, kedy som videla tú sopečnú krajinu, vedľa seba tú sopku z Pána prsteňov a okolo seba úplný kľud. A bolo to brutálne dobre. Bolo to nádherné. S tím východem slunce super. Pak jsme se teda na jednom místě pod tou horou oddělili, my jsme s Luckou nasadili tempičko a šli jsme to vyběhnout hore. Prišli sme hore a bol tam prvý krásny záber na Mount Doom, kedy sa odkryla sa tá strana, kde je červená zemina. Jasný, no. A prvýkrát to bol totálny pocit ako z Pána prsteňov, kedy všade okolo mňa boli iba tie skameleniny a tie hrúdy lávy. A nad tým bola tá sopka s tým červeným kráterom. A žádný mraky vlastne, takže fakt jako nádherný pohled. Ticho. Tam bolo úplne ticho, tam neboli žiadne vtáčiky, nič tam nespieval, proste bolo úplne ticho. Bolo to krásne. No a potom sme prešli cez ten prvý... Tam byla ta planina, taková ta rovná. To vypadalo jak Askia na Islandu, teda úplně jsem si na to vzpomněl. A potom sme byli dosť strmým kopcom, to som sa fakt cítila ako v Pánovi prsteňov, keď Frodo išiel proste tými čiernymi skalami a svietilo na ňo slnko, ale cez takú hmlu.
lebo stále to tam bolo tak trochu zahmlené a trochu taký opar, čo pridávalo to tej atmosfére. Až kým som vyšla hore na červený kráter a keď som prešla ten horizont a naozaj videla ten červený kráter, tak mi úplne padla huba. Jako bylo to wow. To bolo úplne wow no. efekt totálny. Ja som červená barva těch horín a to rozorvaté miesto do skaly, místo. To bolo úplne brutálne. Ja som bola úplne z toho unesená. Fakt luxusní kráter teda. A zrovna vtedy bola taká hmla nad tým slnkom, že iba svietila taká žltá gula. Ale dalo sa pozerať do slnka, lebo to bolo zahmlené a tomu pridávalo úplne brutálny nádych a fakt to bolo super, ja som sa cítila ako na Marse. No, to jsme byli někde v té výšce 1860 metrů, nejvyšší bod treku a jako ty výhledy byly jako nezapomenutelný. No a pak už se šlo prostě postupně dolů. Ale pozor, tam byly ještě atrakce, byly tam jezírka, jako nádherné jezírka, z toho některé byly takzvaně smaragdový jezírka, protože byly do zelena. A jako mi se to líbilo teda, jako fakt ty jezírka byly krásný. A pak jsme šli dál, jakože, došli jsme k dalšímu jezeru, Blue Lake, to už bylo větší jezírko. Tam jsme si dali sváču, pak vy jste nás tam doběhli vlastně, dali jsme si teda oběd nebo něco takového. No a pak už jsme tak vesměs šli společně už jako tu druhou polovinu směrem dolů. Ktorá bola dlhá, ja som sa strašne bála, že tá druhá polovica bude fakt iba čistý zostup, proste nezaživný. Ale hneď, ak sme prešli tú hmlu, tak sa nám tam otvoril úplne nádherný výhľad až dole na tie jazera. Ja som bola úplne unesená z toho, ako to bolo krásne. I ta cesta dolů stala za to. Až ti poslední 3 kilometry v tom lese, to už bylo teda za trest. 3 kilometry v tom lese, tak to už bola iba daň za to, že sme videli také krásne veci. Ale jinak celkově ten výlet, ten trek, jako jak říkají, je jako nejhezčí jednodenní trek prostě na Zélandu, jako asi 12 bodů z 10 tomu dávám. Je to, hej, splnilo to všetky očakávania, bolo to ako z inej planety a úplne som si to vnútorne užila, keď som išla proste v takej krajine. Sme na ceste do Hobitonu už 3. týždeň, ale dneska konečne sa tam dostaneme a to presnejšie za 40 minút vyrážame smer Hobbiton, aby sme si ho dneska poriadne užili. Milášek! Rybiška! Tak na ceste do Hobbitonu jedine rybišku. Najviac sa teším na Bilbov domček, skade sa vydal na svoje výpravy, ale bude to autentické. Pretože napriek tomu, ako Marťas celý výlet zdôrazňoval, že všetko je fejkové, pretože vlastne tam žiadny pán prstenov nebyl, tak tady byl. Pán prsteňov a 2 stany. Modré, hej. Tak tam tí hobiti iba radi jedia a to by bol môj domček. Á, tam je. Ó, kaleráby.
dostala, prečilo to veškeré očakávania, ako to je wow. Asi nikdy v živote som nebola takto nadšená. Ja som normálne v úžase. A ako pekne to prezentujú, ako sa to starajú, aký detail tam dávajú. Opäť ma to vtiahlo do príbehu. Aj proste ten sprievodca, to bolo neskutočné, ako to bolo skvelé. Ja, dalo sa to. Kámo, veď tebe sa to tak páčilo, že si až rozhodil. Sánka ešte padla. Snažím sa zbaliť 5 vecí do 4 vecí, 4 do 3, 3 do 1 a tak, aby mi zostalo vlastne 0 vecí. A nejde mi to zatiaľ. Bude to těžký. Na jednom sedadle 17,5 hodiny to fakt nikdo nechce. Každopádně v nedělu večer budeme doma už. So spomienkami na krajinu, kde sme našli polku sveta a kde je všetko naopak. Nový Zéland. Into the sea. Pojďme do pekla, no. Síru, arzen, thálium a čpavik. Tam bys nechtěla spadnout. Tak keby som bola vajco, tak možno aj. Zvuk, ktorý tu nahrávali, bol použitý v Pánovi prstenov v scénach s Mordorom. Tak toto by som nepila. Tak pH je 2. Blup, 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 blup. Pecka, fakt pecka. Tasty possums. Po jednom Začali sa tu hlavne scény napadnutia skupiny riskantné skupiny.